Dnešok je dôležitým milníkom vo vašich životoch a je šťastím vidieť, ako sa z dvoch samostatných životov stáva jeden spoločný príbeh. Pre mňa ako otca nevesty je to chvíľa plná zmiešaných pocitov. Mám Nikolku ešte živé pamäti, keď sa narodila. Preto je mi ťažké uveriť, že moje dievčatko, moja malá princezna, je už dospelá, krásna mladá žena, ktorá sa rozhodla vstúpiť do manželstva a založiť si vlastnú rodinu. Upokojuje ma ale jedna myšlienka, jedna istota v srdci. Viem, že si vybrala skvelého muža. Muža, ktorý nie je len životnou láskou a partnerom, ale súčasne aj najlepším priateľom. Muža, ktorému sme síce pri žiadosti o ruku zabudli od šťastia odpovedať, ale ktorého sme si ako rodina zamilovali. The young will always wish that they were older, and there's a rhythm to it all. There's a you and there's a me. There's a pattern in the chaos, a current in the sea, and there are times I wish I had a mountain top to see the rhythm of it all. What is new will be forgotten, and there's a use for the broken things you've lost. If you hold it loose, you'll find that there is room for the rhythm of kept me in the dark. I never thought I could shake this heartache until I saw your light, and it's got me feeling like life is good, yeah. Life is good,